Milí priatelia, dovolte, aby som sa spolu s vami zamyslel nad slovami pána Ježiša, ktoré zapísal evangelista Lukáš v kapitole 10. vo veršoch 3. a 6. Choďte, a ja posielam vás ako baránkov medzi vlkov. Neberte si mešec, ani kapsu, ani obuv a cestou nikoho nepozdravujte. Keď vôjdete do ktoréhokoľvek domu, povedzte najprv pokoj domu tomuto. A ak tam bude syn pokoja, váš pokoj spočinie na ňom. Ak nie, vráti sa k vám. Amen, toľko slov nášho pána. Milí priatelia, slová, ktoré sme počuli, sú súčasťou Ježišovho vyslania učeníkov. Bolo to ešte počas jeho života, aby kázali evanjelium na území Izraela. Hoci v závere evanjelia máme tiež vyslanie apoštolov, a to do celého sveta, čo sa týka aj nášho národa, som pevne presvedčený, že aj toto prvé vyslanie Ježišových učeníkov nás má inšpirovať a povzbudiť. Nechcem rozoberať každý príkaz, zastavím sa iba pri dvoch, ktoré chcem aktualizovať pre nás do našej doby. Predpokladám, že všetci rozumieme obrazu posielam vás ako baránkov medzi vlkov. Áno, nestačíme sa čudovať, čo všetko sa dá použiť, aby bol niekto zdiskreditovaný či očiernený. Ak niekto vyzná svoj postoj, najmä ak je to morálny postoj, ostatní vlci si na tom zgusnú, prekrútia to, vytrhnú z kontextu a roztrhajú povesť človeka na kusy. Áno, žijeme v takejto dobe. Pričom prvom sa chcem spolu s vami pristaviť, a čomu možno povrchný čitateľ písma nerozumie, je Ježišov príkaz cestou nikoho nepozdravujte. To nie je o nevšímavosti. My si máme všímať ľudí, ktorí žijú okolo nás. My sa máme o nich zaujímať. A dovolte pritom pripomenúť podobenstvo pána Ježiša, v ktorom kňaz a levíta obišli toho, kto potreboval pomoc. Cestou nikoho nepozdravujte, tieto slová treba preložiť alebo pochopiť v súlade s kultúrou doby. Dalo by sa povedať, nedajte sa odradiť, nedajte sa zastaviť, keď budete niesť evanjelium. V kultúre tej doby pozdraviť niekoho neznamenalo povedať iba dobrý deň. Išlo o hlbšiu konverzáciu, o zdieľanie sa. Ježiš chcel povedať, to pristavovanie by vás celkom mohlo odviesť od úlohy, ktorú ste dostali odo mňa. Nesmiete to stratiť zo zreteľa. Ako cirkev sme sa, milí priatelia, tiež akoby zamotali do mnohých aktivít, ktoré nemusia byť zlé, no nie sú tým hlavným poslaním, ktoré nám dal náš pán. Napríklad to, že vzdelávame druhých, máme školy, staviame budovy, ktoré slúžia na potreby cirkvi. To všetko je dobré. Alebo to, že ako cirkev organizujeme rôzne festivaly či súťaže. Ale nesmieme pri týchto dobrých veciach akoby zapadnúť, že sa nám vytratí to hlavné. Zvestovanie evanjelia, zvestovanie tej radosnej zvesti o Božej milosti. A to druhé, čo chcem vysvetliť, by sa dalo povedať, nebuďte prekvapení, keď nebudete prijatí. Pán Ježiš povedal, ak tam bude syn pokoja, váš pokoj spočinie na ňom. Ak nie, vráti sa k vám. Inými slovami, možno vás vyženú. Namiesto prijatia a vyslovenia ďakujeme, sa vám dostane nadávok a urážania. Áno, budú aj takí, ktorí vaše slová prijmú a Boží pokoj spočinie na nich.
ale budú aj tí, ktorí sa vám budú protiviť. A keby sme čítali ten text ďalej, Ježiš hovoril aj o prenasledovaní pre jeho meno, pre jeho postoje. A priznajme si, že tieto slová akosi preskakujeme, lebo nám nepasujú ako zvesť evanjelia, ako súčasť radostnej zvesti. Mnohí túžia po uznaní, po úcte, po ocenení za ich službu. Ale Pán Ježiš viackrát zopakoval, čo robili mne, budú robiť aj vám. Ak niekto čaká niečo iné, bude sklamaný. Teda nebuďte prekvapení, keď nebudete prijatí, keď budete musieť čeliť protivenstvu. A to sa deje aj dnes, tu aj v našej krajine, kde sa všetci oháňajú slobodou a demokraciou. Ak začnete citovať niektoré slova z písma, tak vás označia za nepriateľov alebo za xenofóbov. Ak máš iný názor, ako je duch liberalizmu, tak ťa všetci odmietnú. Ako by som nemohol vysloviť svoj názor. To prenasledovanie pre Kristovo meno je už tu. Na jednej strane sa všetci oháňajú slobodou a demokraciou, no na druhej strane, ak poviete Božie slovo, podajú na vás trestné oznámenie, že šírite nenávisť. Áno, sme v takejto dobe. Ježišove slova sa naplňajú. A predsa, milí priatelia, jeho poslanie pre nás sa nezmenilo. Nech sú pre nás povzbudením slova apoštola Pavla, ktoré napísal krátko pred svojou smrťou. Je to v 2. liste Timoteovi 4. kapitole. Lebo príde čas, keď ľudia neznesú zdravé učenie. A pretože chcú počúvať len to, čo sa im páči, budú si podľa svojich žiadostí zháňať učiteľov. Odvrátia sluch od pravdy a obrátia sa k bájkam. A ďalej píše Pavol Timoteovi, čo má robiť. Ty však buď vo všetkom striezlivý, znášaj protivenstva, plň povolanie evanjelistu, konaj si službu. Nech nás nič neodradí niesť evanjelium. Amen. Pane náš, ďakujeme ti za slová, ktoré si povedal svojim učeníkom, aby šli, kázali evanjelium. Aby ich nič nezastavilo, nedali sa ničím odradiť. Aby stále mali na zreteli, že majú zvestovať tú radostnú zvesť. A keď nebudú prijatí, aby šli ďalej. Niesli tú tvoju zvesť aj napriek posmechu, napriek prenasledovaniu. Zostali verní tebe až do smrti. Pomôž nám v tom, Pane. A ďakujeme ti, že ty si kráčal touto cestou. V tebe je naša sila. Ty nás povedieš. Pretože ty si prešiel utrpením, dáš aj nám silu, aby sme všetko dokázali zniesť. Ty si povedal, kto vytrváš do konca, bude spasený. Ďakujeme aj za tento sľub, náš Pane. Amen. Nevinný si, odsúdia ťa vieš, o ranách, ktoré dotknú sa ťa vieš, prebodnú a vysmejú ťa vieš, poznáš nás a predsa ideš vpred, opustený dáva všetko vieš. Krv a voda z teba musí tiecť, výdychom mi dých navraciaš späť. Poznáš ma
a predsa šepkáš áno, za teba pôjdem, hoden si prijať, čo strácam svoj život za tvoj dar. Za teba áno, za teba pôjdem, hoden si prijať, čo strácam svoj život za tvoj dar. Kráčam s tebou, odsúdia ma, viem, o ranách, ktoré dotknú sa ma, viem, prebodnú a vysmejú ma, viem, poznám ich, ja predsa idem. Opustený dávam všetko, viem, voda aj zo mňa musí tiec, ľúbiť ťa cez ľudí vôkol chcem, keď nevládzem ma dvíha tvoje áno. Za teba pôjdem, hoden si prijať, čo strácam svoj život za tvoj dar. Za teba áno, za teba pôjdem, hoden si prijať, čo strácam svoj život za tvoj dar. Za teba áno, za teba pôjdem, hoden si prijať, čo strácam svoj život za tvoj dar. Za teba áno, za teba pôjdem, hoden si prijať, ale vďaka tebe sme na tomto mieste a chceme stáť pre tvoju tváru a vstúpiť do hĺbky tej milosti, ktorú si nám ponúkol z kríža. Keď si videl každého z nás a povedal, za teba pôjdem, za teba to stojí. Vďaka Ježiš. Moje ústa máš, hovor o čom túžiš, moje nohy máš, kráčaj kam len túžiš, moje ruky máš, konaj to čo túžiš, moje srdce máš, miluj ako vieš len ty, moje ústa máš, hovor po čom túžiš, moje nohy máš, kráčaj kam len túžiš, moje ruky máš, konaj to, čo túžiš. Moje srdce máš, miluj, ako vieš len ty. Moje ústa máš, hovor, po čom túžiš. Moje nohy máš, kráčaj, kam len túžiš. Moje ruky máš, konaj to, čo túžiš. Moje srdce máš, miluj, ako vieš len ty. Moje ústa máš, hovor, po čom túžiš.
pošli ma, pôjdem. Ohlásim zajatým slobodu, zlomeným nádej dám. Pre teba áno, pošli ma, pôjdem. Ohlásim zajatým slobodu, zlomeným nádej dám.